Čo si myslíte o pôžičkách, úveroch a hypotékach? Neviem, som ešte mladý človek, čiže zatiaľ nad žiadnou neuvažujem. Takže ani ste teda nemali, alebo u vás doma niekto z rodičia alebo známy? Našťastie nie. Nepotrebovali sme. Čiže neviem na toto zodpovedať. Takže ani neviete, že odkiaľ by ste teda čerpali, keby? Nie, netuším. A na čo by ste si bola ochotná požičať, alebo na čo by ste si celkovo rodine boli ochotní požičať peniaze? Tak vzhľadom na momentálnu dobu, tak určite na bývanie, lebo bez požičky sa momentálne vlastné bývanie asi ani nedá zohnať. Čiže na bývanie určite. A koľko by ste si tak akože vedeli požičať naraz, aby ste sa dokázali aj splácať? Netuším, tiež by to záležalo ohľadom momentálnych príjmov, ktoré by som mala. A používate debetné alebo kreditné karty vo vašej rodine? Rodičia určite asi kreditné tiež. Čiže skôr je kreditné. A čo si myslíte o finančných poradcoch? Využívate ich služby? Alebo niekto teda z vašich známych? Nie. Vôbec. Ani rodičia, ani takto. My vôbec nič nevyužívame. A prečo teda nemáte žiaden úver? Alebo teda nemali ste potrebu si požičiť peniaze? Máte ich teda dostatok na svoj život, teda nepotrebujete, áno? Hej, tak ja ešte u rodičov bývam a tak. No a vlastne rodičia však robili v podniku, kde sa dostávali byty. Čiže nemuseli si požičať na to bývanie. A možno, že aj tú mladomanželskú požičku v tej dobe asi. Asi, hej, to už, ja neviem. A požičali ste vy niekedy niekomu peniaze? Nie. A vaša rodina? Rodina áno, otcino hej, ale tiež sa mu to nevyplatilo. Že teda za akým účelom požičal niekomu tie peniaze, že na čo ich ten človek potreboval? To netuším, to už je medzi nimi, o to som sa nikdy nezaujímala. A prečo by ste vy nikdy nepožičali peniaze? Lebo tiež nemám z toho dobré skúsenosti, keď to vidím na okolí, že potom sa tie peniaze ťažko vracajú naspäť a tak. No. A na čo by ste si určite dokázali požičať peniaze a na čo už vôbec nie? Myslím teda skôr teda z nejakej bankovej inštitúcie, alebo teda aj od známych. Tak určite by som si nepožičiavala peniaze na také nejaké zbytočnosti, ako je napríklad mobilný telefón, alebo reprák, alebo také tie zbytočnosti, alebo dovolenka, darčeky a tak, že to sú úplne zbytočnosti, na ktoré zbytočné požičiavať si. A požičali by ste si teda na čo? No tak na to bývanie určite a asi hej, no. Ja už mám úver hypotekárny za sebou splatený a asi môjho syna to ešte čaká, takže tak je to záväzok každopádne. Ja som rada, že ho mám splatený a nie som rada, že si musí čerpať mladý človek na celý život sa zavezovať. No ale iná možnosť, ako sa dostať k bývaniu. Bohužiaľ, pokiaľ človek nemá zarobené, tak nie je. A odkiaľ ste čerpali tie finančné prostriedky? To bolo zo stavebného sporenia ešte. V tom čase, keď štát podporoval a prispieval, že to bolo ešte relatívne dobre výhodné pre ľudí. A koľko naraz ste si tak akože požičali, ak teda môžeme vedieť? No, v tom čase to bolo to bolo skoro 1 000 000 slovenských korún a to teda bola ako riadna investícia. Aj s tým, že sme začínali z nuly. Ako z úspor z nuly. Takže Takže vlastne ste si požičali na to bývanie, áno? Áno. A používať niekto vo vašej rodine debetné alebo kreditné karty? Áno. A ktoré? Obidva typy. A v tej debetnej ste niekedy išli do minusu, že viete to teda tam takto využiť? V kreditnej myslíte? Nie, v debetnej. Debetnej? Nie. Lebo na kreditnej je vlastne, to sú vlastne peniaze banky. A debetné tam, to je vaše, to sú vaše peniaze. Nie, ale s kreditnou sme mali zlé skúsenosti, lebo bola zneužitá a potom banka si vypýtala peniaze naspäť také, ktoré vlastne boli podvodom vybraté. A dosť zložito sa to riešilo, dlho to trvalo cez políciu, takže taká nepríjemná skúsenosť. A čo si myslíte o finančných poradcoch? Využívate ich služby? Využívate ich služby? Áno. Pri investovaní a ja robím aj vo finančnom biznise, takže viem o nich dosť. A na čo napríklad by ste si nikdy v živote nezobrali úver, požičku alebo? To vám neviem takto rýchlo povedať. V podstate na niečo, čo by som vyslovene nepotrebovala k životu. Na nejaké rozhadzovanie, možno na dovolenku nie, alebo na nejaké super drahé auto. A vy ste už niekedy niekomu požičali nejaké peniaze? Áno.
A boli vám vrátené včas? Boli ste teda dohodnutí, až vrátili vám na čas? Áno, vedela som komu a vedela som, že sa môžem spoľahnúť. Uh-huh. Čo si myslíte o pôžičkách, úveroch a hypotékach? No, tak môžem. Máte teda nejakú, alebo ste mali? Máme. Museli sme si púčiť na byt, takže to je takový naše koule u nohy trošku. Tak to je u väčšiny mladých ľudí, takže to sa nemusíte za to vôbec cítiť trápne ani nič ani. To je úplne, myslím si, že väčšina ľudí. Měli jsme to štěstí, že jsme to vyřešili v rámci rodiny, mm-hmm. takže nám rodinný příslušník nás založil a pravidelně to tady splácíme. Tak to je super. A na čo také by ste si, že vůbec nikdy nepožičali peniaze? Čo vám přijde také úplně zbytočné? Určitě dovolená. Já bych si nikdy neužila dovolenou, kdybych viděla, že potom budu vlastně muset vydělávat a splácet dovolenou. To mně přijde úplný nesmysl. Mm-hmm. Aspoň za mě tedy. A myslíte si, že napríklad, že pre vás bolo lepšie, ešte sa vrátim k tej otázke, že lepšie si požičať od tých známych ako teda z nejakej banky? Ja si myslím, že jo, pretože pokud je to nejaký známy, kde si opravdu dôverujeme, akože u nás to tak je, tak pokud třeba je nejaký problém, môžeme sa dohodnúť o nejaké odložení a nemusí tam byť takový ten stres, že bude problém s bankou a potom nejaké popotahování. A používate vy alebo teda vo vašej rodine debetné alebo kreditné karty? Používame. A ktorú skôr? Tak potom debetnú, hej? Áno, tak. A čo si myslíte o finančných poradcoch? Neviem, či využívate ich služby. Ja som nikdy nevyužila, tak ani si o nich nemyslím nic. Nepotřebovala som zatím pomoc, takže ani nemám nejaký, akoby nemám skúsenosť ani názor na to, takže nedokážu říct. Uh-huh. A požičali ste vy niekomu nejaké peniažky niekedy? Nejakú väčšiu částku ne, to bylo spíš potrebujú třeba kamarádka potrebovala něco, ale to byly drobnosti, jakoby nejaké veľké částky sme nepůjčovali. A nikdy ste nemali problém s tým, že by vám to niekto napríklad nevrátil, hej? Ne, to ne. Tak ste mali šťastie.